Projekt Bar Service analyzoval pracovné podmienky a kolektívne vyjednávanie v službách v 9 európskych krajinách vrátane Slovenska. Okrem mzdových podmienok a stability zamestnania zmapoval aj súčasný stav kolektívneho vyjednávania a obsah kolektívnych zmlúv v 4 odvetviach. Ide o sociálne služby, finančné služby, vydavateľské služby a obchodné služby. Bar Service sa taktiež zaoberal úlohou sociálnych partnerov, prekážkami odborovej organizovanosti a organizovanosti zamestnávateľov, ako aj možnosťami potláčania práce na čierno. Vďaka výskumu sme identifikovali hlavné riešenia, ako posilňovať kolektívne vyjednávanie. Projekt je spolufinancovaný Európskou úniou. Hlavné zistenia: sektor služieb na Slovensku čelí nestabilným formám zamestnania a nedostatku pracovnej sily, najmä v oblasti sociálnych služieb a vydavateľskej činnosti. Vo finančných a vydavateľských službách chýba koordinované nastavenie pracovných štandardov nad rámec jednotlivých zamestnávateľov. Pri službách, kde dominujú nadnárodné firmy, najprv v obchode a finančnom sektore, sa rozhodnutia týkajúce sa pracovných podmienok na Slovensku často prijímajú v zahraničí. Tieto faktory obmedzujú možnosti sociálnych partnerov kolektívne vyjednávať. Pozrime sa teraz konkrétnejšie na jednotlivé služby. V sociálnych službách čelíme permanentnému nedostatku pracovnej sily kvôli nízkym mzdám a vysokej pracovnej záťaži. Efektívnosť kolektívneho vyjednávania je ovplyvnená tým, že nie všetci poskytovatelia sociálnych služieb majú záujem kolektívne vyjednávať a odbory pôsobia len u časti poskytovateľov. V odvetví obchodu sa kolektívne vyjednáva, ale chýba hĺbšia spolupráca medzi roztrieštenými sociálnymi partnermi. Decentralizácia, prípadne úplne chýbajúce vyjednávanie, medzuje koordinované postupy naprieč obchodnými reťazcami. Vo finančných službách je hlavnou výzvou úplne decentralizované vyjednávanie vo veľkých bankách s obmedzenou koordináciou a transparentnosťou. Obnovenie odvetvového vyjednávania by prispelo k nastaveniu štandardov v odvetví, naprvo vzdelávaní, odmeňovaní a efektívnom využití flexibilného pracovného času. Vo vydavateľských službách je hlavnou výzvou krátkodobá, projektová forma práce a dominancia malých firiem a živnostníkov. Riešenie spočíva v podpore podnikového kolektívneho vyjednávania v súkromných vydavateľstvách a v inšpirácii kolektívnymi zmluvami z príbuzných kreatívnych odvetví. Čo je teda dôležité? Medzi strategické priority patrí kolektívne vyjednávanie vyššieho stupňa v súlade s platnou legislatívou. Na posilnenie kolektívneho vyjednávania v službách na Slovensku je kľúčové podporiť spoluprácu medzi sociálnymi partnermi a zároveň budovať dôveru v podnikové vyjednávanie, najmä v menších firmách. Okrem ohodnotenia, pracovného času a iných základných podmienok ponúka kolektívne vyjednávanie príležitosť dohody aj v ďalších témach. Ide napríklad o využitie digitalizácie na pracovisku, bezpečnosť a ochrana zdravia, ako aj vzdelávanie a kariérny rozvoj pracujúcich.